Na programe Rádio televízie Stará Pazova sledujete správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bol sa dnes pozrieť na priebeh prác na výstavbe Národného futbalového štádionu v Surčine. Vkladanie do expo a športu nie je jednorázovo, je to vkladanie do budúcnosti, povedal Vučić a zahlásil aj výstavbu múzea Novaka Djokoviča. Vyhlásil, že očakáva rekordný počet krajín, ktoré budú účinkovať na výstave Expo 2027, uvádzajúc, že ich bude najmenej 120. Minister financií Siniša Mali dnes pri príležitosti 100 dní vlády povedal, že pre neho ako ministra je prvoradé, aby Srbsko naďalej zaznamenávalo výborné hospodárske výsledky, čo potvrdzujú aj makroekonomické ukazovatele. Srbsko je v súčasnosti najrýchlejšie ekonomickou rastúcou krajinou v Európe v prvom polroku tohto roka vzhľadom na to, že rast našej ekonomiky v tom období bol 4,5%. Náš verejný dlh je tiež plne pod kontrolou na úrovni pod 50%. Miera zamestnanosti sa neustále zvyšuje, nezamestnanosť klesá a máme rekordné devízové rezervy, ako aj rezervy zlata, povedal Pretaňuk Mali. Ďalej uviedol, že rekordy zaznamenáva naša krajina aj v oblasti priamých zahraničných investícií, takže za prvých 6 mesiacov tohto roka bol ich prílev o 16% vyšší ako v rovnakom období minulé. Šéf misie OBSE na Kosove Michael Davenport povedal, že zatvorenie pôšt v severných obciach, obnovené návrhy na otvorenie mosta v Mitrovici svedčia o potrebe návratu k dialógu. Podľa neho dialóg znovu musí byť zameraný na zlepšenie života obyčajného ľudu na Kosove a zlepšenie perspektívy pre mladých zo všetkých komunít žijúcich na Kosove. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici odhalili pri kontrole premávky troch vodičov, ktorí riadili automobilom pod vplyvom alkoholu a bez vodičských preukazov. Medzi nimi bol aj 32-ročný muž z Novej Pazovy, ktorý jazdil na BMW s 0,84 promile alkoholu a bez vodičského preukazu. Všetkých vypojili z dopravy, určili im vyšetrovaciu väzbu a proti nim podali trestné prihlášky. Apeluje sa na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy kvôli svojej a bezpečnosti iných účastníkov v doprave. Ekipa Rádio televízie Stará Pazova dnes bola vo Vojčianskom Chotári, kde bolo zapálené strnisko, čo zapríčinilo hustý dym, ktorý bolo vidieť z nadjazdu. V poli bol človek v traktore. Patriční apelujú, aby sa prerušila táto prax pálenia strnisk, lebo vážne ohrozuje život a zdravie ľudí, ale aj majetok. Pálením sa zmenšuje kvalita pôdy, ale tiež znečisťuje okolie a ohrozujú divé zvieratá. Podľa zákona o ochrane pred požiarom pokuty vynášajú od 10 000 do 50 000 dinárov pre fyzické osoby, totiž od 300 do 1 000 000 dinárov pre právnické osoby. Apeluje sa na poľnohospodárov, aby sa dodržiavali zákona a používali moderné metódy ničenia žatevných pozostatkov. Dom zdravia doktora Jovana Jovanoviča z Maja v Starej Pazove znovu začína so školou pre psychofyzickú prípravu pre pôrod. Programom sú predvídané prednášky o fyziologických zmenách v priebehu tehotenstva, rady o výžive, cvičby dýchania a relaxu, ako aj praktické cvičby pre ľahší pôrod. Okrem spomínaného, budúce mamičky dostanú aj informácie o emotívnych zmenách a tiež o dojčení. Prednášky sa budú realizovať dvakrát v týždni a prihlásiť sa možno v každý deň od 7. do 9. hodiny na číslo patronážnej služby 022 310 671.
V Národnej galérii moderného a súčasného umenia v Ríme pred mesiacom bola otvorená retrospektívna výstava diel Miry Brdkovej pod názvom Budúcnosť je za nami. Umelkynie, ktorej, ako sa povedalo, na otváraní autentický kreatívny jav zanechal hlboké stopy na kultúrnej scéne Juhoslávie, Talianska a Európy. Výstavu si možno pozrieť do 8. septembra. Podľa slov kustódov Národnej galérie v Taliansku o výstavu je veľký záujem, takže už teraz ruší rekordy navštívenosti pre toto obdobie roka. Táto kultúrna udalosť je návrat Miry Brdkovej, ktorá je rodom zo Starej Pazovy, do Ríma, kde presne pred 6 desaťročiami mala svoju prvú umeleckú výstavu. V rámci osláv slovenských národných slávností dnes je na programe v galérii Zuzky Medveďovej v Bárskom Petrovci slávnostné otvorenie výstavy pod názvom Od Slovenského múzea k Múzeu vojvodinských Slovákov. 75 rokov jednej ustanovizne. Autormi výstavy sú Anna Sečová-Pinčírová, Katarína Radisavljevičová a Ilia Komnenovič. Aj zamestnanci novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu sa aktívne činia k obohateniu náplne slovenských národných slávností. Tak je to aj tohto roku, keď pripravili dokumentárnu výstavu. Keďže Hlas ľudu v tomto roku oslávi svoje 80. narodeniny, témou tohtoročnej výstavy pripravenej na 2. poschodí budovy Hlasu ľudu v Petrovci bude práve táto ustanovizeň a periodika, ktoré prispievajú k informovaniu slovenskej menšiny v Srbsku. Vernisáž dokumentárnej výstavy 80 rokov Hlasu ľudu, zachytávajúca minulosť, ale aj súčasnosť tejto ustanovizne, sa uskutoční v piatok 9. augusta o 18. hodine v budove Hlasu ľudu v Bačskom Petrovci. A na zajtra v rámci programov slávnosti uskutoční sa aj slávnostné zasadnutie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Zajtra vo Vojvodine bude prevažne slnečno a teplo. V podvečerných hodinách možné sú krátkotrvajúce lejaky iba na severe pokrajiny. Zafúka slabý až mierny severný a severozápadný vietor. Ranná teplota 15 až 20, maximálna denná do 34 stupňov Celzia. A na dnešné správy bolo by to všetko. Ďakujem vám za pozornosť.